Knihy patria neodmysliteľne k nám, ľuďom už po stáročia, ba až tisícročia. Jednou z tých najstarších kníh je aj Biblia. V snahe približiť túto vzácnu knihu ľuďom, ktorí radi počúvajú, sa začiatkom roka v spolupráci so Slovenskou biblickou spoločnosťou začal realizovať jedinečný projekt audionahrávky ekumenického prekladu kníh Starej zmluvy. V čom spočíva jeho výnimočnosť? Odpovedá riaditeľ Slovenskej biblickej spoločnosti. Čo sa týka audiobiblie na Slovensku, v súčasnosti neexistuje žiadny ucelená nahrávka audiobiblie. V minulosti bola robená audiobiblia alebo audiozáznam Novej zmluvy. Tiež išlo o ekumenický preklad. A to, čo vlastne začíname teraz, to znamená audio nahrávka Starej zmluvy, Biblie, tak nič také doteraz nebolo spravené. Boli robené iba čiastočné fragmenty, ktoré sú dostupné na slovenskom trhu. To znamená, niektoré biblické príbehy boli spracované. Takže vlastne môžeme sa tešiť, že v roku 2015 vznikne prvýkrát na Slovensku kompletná audiobiblia, kde bude spracovaná Stará zmluva a dokonca tam budú spracované aj deuterokanonické knihy. Práce na projekte sa od januára naplno rozbehli. V čase vzniku tohto príspevku je nahraná viac ako tretina kníh Starej zmluvy. Do projektu sa zapojilo veľa hercov. My sme však pri nahrávaní zastihli práve Luciu a opýtali sa jej, na čom dnes pracovala a či si myslí, že Biblia má ešte dnes čo povedať. Tak dnes sme čítali veľpieseň Šalamúnovú, čo je vlastne poézia. A pracovala som ešte aj na knihe Ester, takže sme čítali z Biblie. Myslím si, že je to zásadná kniha a málo kto z nás má dnes čas si listovať v nej, sadnúť si a ľudia si ju celú prečítať. Takže myslím si, že toto je spôsob, akým sa môže dostať poslucháčovi do uší a potom, ak ho nejaká časť zaujme, tak vzhľadom k tomu, že tie texty sú pomerne komplikované, tak má šancu si potom tú Bibliu otvoriť a vlastne si tu stať opäť prečítať sám v pokoji. Takže ja si myslím, že to je vynikajúci nápad. A či má dnes Biblia komu čo povedať? No samozrejme, že má, veď je to kniha kníh, je to niečo, čo tvorí základ našej kultúry, takže to je niečo, čo by nikto z nás nemal obísť. Napokon patrí to k základnému vzdelaniu, mnohé z tých mien, mnohé z tých situácií sa v živote opakujú, sú z nich vytvorené príslovia, takže ja si myslím, že bez toho, že by som niekomu niečo kázala, čítajte a čítajte aj z Biblie.